Matka Božia! Dýcha? Nedýcha! Skús nahmatať puls. Ivana. Nič! Bože, my sme ho zabili! Zavolaj záchranku! Pomôž mi ho dať na zem! No tak! A to sa mám naťahovať s mŕtvolou? Ale možno nie je mŕtvý, aj keby áno, nemôžeme ho nechať takejto nedôstojnej polohe. Poďme! No! Dávaj! Bože, neprečo vám na políciu? Aké je číslo na záchranku? 112! 112, áno. Ty mu stláčaj hrudník, ja mu dám dýchanie z úst do úst, poďme! Oče, fakt ma to mrzí, aké by som vedel, že je na tej nahrávke taká nakladačka. Tá... Ale prosím ťa, toto teraz vôbec nerie, stláčaj! Dobre. No! A ako sa to robí? Čo ako sa robí? No ako sa oživuje taký mŕtvý človek? Ja som to predtým nikdy nerobil. Dnešná mládež nič praktické vás neučia. Ruky dáš sem a stláčaš 100, v rytme 100 až 120 stlačení za minútu. Ja po 30 vdychujem, stláčaj. Dobre, sekundu, zapnem len stopky na mobile. Na čo sú stopky? No už tak, aby odratávali, nie? Ale to si odratáme v hlave, stláčaj! Tu je farský úrad v Krivom. Prosím vás, ponáhľajte sa. Umiera nám tu biskup. Áno, naozaj si biskup. Teda, neviem, možno už aj umrel. Snažia sa ho tu oživiť. 30.